V Žiline vznikla nová železničná zastávka s názvom Žilina predmestie. Hoci je hotová, zatiaľ na nej nezastavuje žiadny vlak. Leží na trati ŽSR 120, má dve nástupištia pre obe traťové kolaje a je plne bezbariérová s podchodom a viacerými východmi. Súčasťou je parkovisko typu Park and Ride s 25 miestami, kryté stoisko pre bicykle a základný mobiliár s informačným systémom. Chýba však napojenie na MHD. Najbližšia zastávka je vzdialená približne 600 metrov a prístupová trasa vedie mimo chodníka a bez verejného osvetlenia. Zastávka zatiaľ nie je v grafikone, no predpokladá sa obsluha osobnými vlakmi linky S1 v rámci IDS+. Otázna je aj voľba názvu. Označenie Žilina predmestie je pomerne nepresné a výstižnejší by bol názov Žilina strážov. Bez jasnej vízie rozvoja okolia tak zatiaľ zostáva otázkou, pre koho má táto zastávka v praxi slúžiť. Bude pre vás prakticky využiteľná?